Čo, nebude aj iné naživo? Už raz sa hodili. Musím si vyhnúť statív, aby som už návidel. Kolega. Áno? Všetci v pohode, môžeme začať? Posunieť sa ti dáva nejako? Budem opakovať veci, čo som už hovoril, tak sa nehnevajte, hej. No, vidíte. Dobre, sme nastavení, tak už. Sa musíte obetovať. Dobre, takže vážené dámy, vážení páni, dovoľte mi, aby som vás privítal na mediálnom dni pri príležitosti 13. výročia požiaru Krásnej Hôrky. Na úvod by som chcel ešte jednu vec, predtým ako budeme riešiť Krásnu Hôrku. Ako iste viete, 1. marca na základe výsledkov výberového konania bol menovaný do funkcie nový riaditeľ múzea v Levoči, pán Pavlov. Týmto chcem poďakovať pani Slinčákovej, ktorá zastupovala a viedla to múzeum 4 mesiace. Chcem poďakovať jej a zamestnancom múzea v Levoči za pomoc, za súčinnosť v tomto ťažkom období. Viacerí sa ma pýtali dôvody na odvolanie pani Uhelčekovej-Pavúkovej. Ten dôvod je úplne jednoduchý. Po mojom nástupe som zistil, že pani Uhelčeková-Pavúková spolu s vlastnou dcérou a s ďalšími spriaznenými osobami realizovala neštandardné finančné operácie, takže je dôvodné podozrenie, že uprednostnili osobný záujem oproti záujmu spoločenskému alebo oproti záujmu múzea, Slovenského národného múzea. Keďže tú činnosť realizovala hlavne v rokoch 2021, 2022, 2023, som prekvapený, že pani Novotná, vtedajšia riaditeľka múzea v Levoči, neprijala rázne opatrenie a umožnila, že pani Uhelčeková-Pavúková sa stala riaditeľkou múzea